Október, ako je dobre známe, je mesiac úcty k starším. Pod úctou sa však nemyslí len hmotný dar, lebo ako budete mať možnosť si všimnúť, zdravie a súdržná rodina sú dve najväčšie želania, ktoré seniori majú. Niekedy preto stačí len zaželať pevné zdravie, popýtať sa na vnúčatá alebo jednoducho počúvať. Človek vraj v istom životnom okamihu spomalí a začne rekapitulovať celé svoje bytie. Trošku sa vracajú do tej minulosti, je to veľa o spomienkach, o porovnávaní, ale je to aj o takom hľadaní si nového miesta, lebo keď je človek vo vyššom veku, tak predsa len má určité obmedzenia. Čiže keď sa spýtate hoci ktorého starého človeka, čo je pre neho najdôležitejšie v živote, tak 100% povie, že zdravie. Alebo 90 na 99% povie, že zdravie. Potom povie, že je to rodina. Potom povie, že sú to vzťahy a potom niekde je niečo iné, čo môžu byť záľuby alebo koničky. Úcta, pozornosť či milé slovo. Keby bolo keby. Prejavenie dôstojnosti starším vraj dnes nie je v móde. Oni to však vnímajú oveľa intenzívnejšie, ako si dokážeme predstaviť. Každý mesiac by mal v sebe ukrývať malý október. Toto je proces, ktorý by mal naozaj trvať nepretržite celý rok. Ale je možno už dobre, že si to pripomíname v tom októbri, že si to trošku zvýrazníme. Lebo to je to o tom, že ten starý človek naozaj potrebuje takú systematickú pozornosť. Mladí by sa mali k starým ľuďom správať veľmi dobre, lebo my sme už pre nich veľa urobili a oni pre nás nič. Neraz sa stane, že dni seniorov už nie sú plné elánu. Paradoxom ale je, že vydiskutovanie oblečenia do truhly či pohrebnej hudby je v jeseni života na úžitok. Vypadá to tak morbidne, keď sa to povie na prvý pohľad, ale pre starších ľudí je to veľmi dôležité vysloviť. Je nejaká pesnička, ktorú by si chcel mať zahrať, chceš si vybrať nejaké miesto na cintoríne a podobne. Nie sme s tým ešte celkom zžití. A keď sa s tým dokážeme o tomto porozprávať, tak veľmi často tieto myšlienky odídu, lebo on bude mať pocit, áno, už je to zabezpečené. Najzávažnejším problémom starších je podlomené zdravie, ktorému treba prispôsobovať celkový spôsob života. Ja sa musím teraz už prispôsobovať svojmu zdraviu. Žiadne nejaké nápady, lebo čo to už človeka prešlo, lebo si myslíme, že už nemáme na to. Prosím Boha, aby som ten deň nejak prežila v zdraví. To je všetko môj sen. Radšej sa mladým ľuďom vyhýbať. Aj to je názor niektorých dôchodcov. Oni by ma asi vysmiali, keby som im to povedala, ako sme my kedy žili a ako teraz, aké možnosti majú teraz deti a nevážia si to, zneúctievajú aj starých rodičov. Aj vôbec starých ľudí, to stará baba a takým štýlom. Tak ako sa láska nerozdáva len na Valentína, ani úcta voči starším by sa nemala prejavovať len v októbri. Michaela Gálová, televízia Krea.